Dovolenku. Áno, presne tak. Na dovolenku. Však... No, nie. Vlastne sme tu... áno, na dovolenku. Krásnu slnečnú dovolenku. Naozaj? Takže nik z vás nemá lietajúci oblek použitý pri krádeži? Čo je to? Zastav sa! Lietajúci muž, tuším, nabral šnúry na bielizeň. Počkať, nie je to náš... Ale ak ste vy tu a lietajúci muž tam, potom kto? My s tým nič nemáme, strážnik. Obávam sa, že ich musíme prepustiť, strážnik Malcolm. Ale ten vlak, zmiznutý Sparks Master. Zrejme sme opäť na začiatku. Nuž, ak nemáte nič proti, radi by sme pokračovali v dovolenke. Na tých dvoch sa mi stále niečo nezdá. Bolo to super! Áno, som na rade. Nemôžem sa dostať von. Ale môžeš. Nehraj to na mňa. Som na rade. Nie, ja nič nehrám. Nemôžem von. To sa uvidí. Rýchlo, James. Musím ísť súrne na záchod. Vyzerá to dosť zložito. Rýchlo, James. Už som fakt zúfalý. Nie! Niekto nám vzal oblek. Myslíš? Veď to vidím. Musíme ho získať späť. Ale ako to urobíme? Neboj sa, ja všetko vymyslím, kým ty si budeš zmrazovať mozog jahodovými nanúkmi. Dobrý nápad. Ktokoľvek oblek zobral, teraz je z neho veľký hrdina. Ak chceme vylákať hrdinu, čo by bolo dobrou návnadou? A opováž sa spomenúť jahodové nanuky. Chce to arcizloducha. Ale kde takého vziať? Mňa! Ja budem arcizloduch. Len musíme nakopnúť oblek V2. Oblek V2? Ale veď ste vraveli, že V2 je neodskúšaná a veľmi nebezpečná. To nevadí, Crampton. Použijeme ho iba raz. Ale potrebujeme ďalšiu batériu Sparks Master. Sparks Master 2099 je takmer hotový. Áno. Aj. Toto je zlé. Môže to byť nebezpečné. Radšej zavolám požiarníka sama. Nie, telefón je vybitý. Radšej za požiarníkom zájdem sám.